Já jsem si jenom
valný, že tam je ta díra? Jo. No je, to jsou krasavci, no. Já to dám takhle mezi ně, to jim je nastavilo pre mňa, je to vždycky veľmi ťažký pôrod. Máš je tam teda na tom videu? Ale... Prosím? Máš je tam na tom videu? Koho? Nie. Áno, úplne prvého. Stíral. Áno. Je tam, tak už je úplne. Teraz to robím špeciálne závery na kašu. Kaša, ale usmievať sa do toho, lebo si na videu. Čo, opýtaj sa toho čierneho chalana, tých kraťovských, čo to má, to je... On je bielý, ale ti by to dovolil, ale... Ide o to ešte, že... Pozor, že jo! Musíš mi říct, co chceš. Napsať žádost. Dopováno, ale... Potvrzení od notáře. Ide ti vyslovene o lanové kuzdro, hej? On nemá aj kuzdro. Značky, ne? Značka je...
to je odraz.